Pohodlne sa usaďte alebo si láhnite. Ruky môžete mať vedľa tela alebo aj na vašom bruchu. Jemne zatvorte oči a začnite sa sústrediť na svoj dých. Hlboko a pokojne dýchajte. Cíťte, ako sa váš hrudník zdvíha a klesá s každým nádychom a výdychom. Predstavte si, že ste spojení so všetkým, čo vás obklopuje. So slnkom, zemou a vodou. Cíťte, ako sa táto prírodná energia dostáva do vášho vnútra. Posilňuje vás a napĺňa pocitom harmónie a rovnováhy. Svoju pozornosť sústreďte na miesto, kde cítite strach. Možno to je v bruchu, možno v hrudníku, alebo niekde inde. Uvedomte si tento strach a sústreďte sa. Neodsudzujte ho, len ho vnímajte a akceptujte. Vneste do tohto miesta slnko svojej vnútornej sily a odvahy. Vnímajte teplo a svetlo, ktoré sa šíri cez vaše telo a odstraňuje temno a strach. Cíťte, ako sa vaše vnútro rozjasňuje a napĺňa pocitom istoty a bezpečia. Svojím vnútorným hlasom si pripomeňte, že ste súčasťou Zeme a všetkej jej múdrosti a síl. Precíťte pevnosť a stabilitu, ktorú vám poskytuje spojenie so Zemou. Vnímajte, ako vaše nohy pevne spočívajú na zemi, ako vás táto zemská energia upevňuje a posilňuje. Zároveň si predstavte, že ste ako voda, flexibilná a plynulá. Nechajte túto vodu pretekať cez miesto strachu, odplavujúc všetky obavy a neistoty. Precíťte, ako sa vaše telo uvoľňuje a stáva sa pokojným a pružným ako voda v pohybe. Vytvorte si predstavu, ako sa vám podarí prekonať tento strach a krok za krokom dosiahnete svoje ciele a sny. Vnímajte túto predstavu s plnou vierou a dôverou po vlastné schopnosti a sily. Svojím vnútorným hlasom si povedzte: som silný a odvážny človek. Nech sa na mňa čokoľvek vrhne, ja viem, že mám vnútri všetko, čo potrebujem, aby som to prekonal. Moje vnútro je silné. Strach nado mnou nemá žiadnu moc. Som človek slobodný a plný nádeje.
Som silná bytosť. Po chvíli sa vráťte k svojmu dýchu a pozorujte sa, ako sa cítite. Možno cítite ľahkosť a pokoj v srdci. Možno ste uvoľnení. Možno cítite radosť. Možno cítite príval novej energie. Nechajte tento pocit pokoja a istoty preniknúť do vášho bytia. Pomaly sa začnite vrácať späť. Ponaťahujte si ruky, nohy, precíťte, ako sa do vás vlieva nová energia. Nechajte sa inšpirovať touto skúsenosťou, ktorú ste práve prežili. Možno, že si uvedomíte niečo silnejšie a možno pocítite svoju vlastnú odvahu, ktorá sa tam tak hlboko skrývala. Pokračujte v ceste s vierou v seba samého a so schopnosťou prekonať všetky svoje obavy a prekážky. Pomaly otvorte oči a vráťte sa naspäť.